privítať tento krásny sobotný večer a verím, že ste u nás prežili aj krásne sobotné popoludnie pri zabíjačkových špecialitách. A teraz vás vítam na zahájení pašiankovej zábavy spojenú s pochovávaním basy. Idem radšej hore, lebo písmu. Takže ešte raz vás vítam, prajem vám príjemnú zábavu a na tú zábavu nám pomôžu, aby sme sa roztancovali, rozveselili, rozpievali detský folklórny súbor Domovina zo Zemianských Kostolian pod vedením pani učiteľky Helenky Kováčovej. Zabavia nás ľudovými piesňami a aby som to nepoplietla, čardášom z Hornej Nitry a tancom z Východu. Takže vám prajem krásny umelecký zážitok a príjemnú zábavu. Ďakujem.
teraz nezahrajte.